Jo ľudia, dneska som ďalšie video a dneska si zahrajeme Bio YouTuber in Roblox. Som nám bratom určite, lebo chápete, to je Miloš Billy, hej, mám milión odberateľov na tomto, tu, hej. Ideme vybrať peniaze, to má 1000, tu má toto 1000, tento 9000, hej. Už máme aj Silver Button, aj vidíte, jak oni sa snažia. Tam musíte aj vybrať odberateľov na Silver Button. Čo ja točím video? Vieš čo? A keď budeš mať 10 miliónov obyvateľov, No, tak to nepodpor. však ja viem. Dobre? Čo si udělal peniaze? Tak milión tu máš. OK. Ty choď tam. 10 miliónov. Čo? Tak prišlo mi 10 miliónov. Ešte nie, ešte nie. Tu máš milión až 400 000. A toto chvíľu peniaze. Dobre, choď tam. Ja teraz Chcem kúkať. Či milión. Tak Nemôžeš pozerať tam. Bude prekvapenie. OK, tu mi dali. Čo je toto? Kámo. Tak to ani čo je tak, kámo. Ty kokos. Berieme si videa. OK. Ideme sa pozrieť na ďalších, kámo, aspoň mi tu prídu veľa toto penieží. OK. Ty kokos, on má tu všetkých nubov. A koľko mám odberateľov, kámo, keď má tu všetkých nubov? 3000 ľudia nikdy, kámo, nikdy sa nezabajte. OK, tento má 324 000 odberateľov. OK. No, to je má lepšie veci už, nie? To už dá sa ako... to jak sa volá? Ešte to nemáš to. Ideme na to. Ľudia, ináč dneska... Včera nás snežilo hrozne veľa. Kámo, u vás nás snežilo, veď... Keď áno, tak dajte like. A uvidíme, kto to... Koľky u vás snežilo. No fakt, kámo, včera nás snežilo už dosť veľa. Ideme na to, ideme dať. OK. Ty kokos. Kokos. 5000, 15 000, 300 000. 11 miliónov. 100 000, kde máš, že až štvorkové zelené kámo, OK. 17 miliónov, ty kokos. 23 miliónov, OK. Koľko máme odberateľov? 1 660 000, už o chvíľu máme 2 miliónov ľudia. Koľko stojí ten? Počkaj, sa idem pozrieť. 2 milióny. Ale to si kúpim, kámo, ten zarába 120. Tak kde je Mr. Jandul? 1000 feet. OK. Toho som si včera, no môj bratio kúpil a zarobil veľmi veľa. Toto si musím vymeniť tak miesto, kámo. To jak sa robí. Aha. Kámo, dáme milión. OK, kámo, máme málo peniazy teraz, kámo, neviem, prečo som to urobil. Kokos, musíme vydať hneď rýchlo video. Aspoň, že je to veľmi dobre zvládnuté.
Dawaj pieniędzy. Ja na to daj. Okej. Milion. Odbierajcie, kamo. Za chwilę 2 miliony. Co da mało? Kamo. Daj. O, poczekaj, jak se marzę. Jak teraz to będzie długo, no. Nie. Poczekaj. To może robić Draw My Life, kamo. Poczekaj. Nie. Okej, szybko. Okej, możemy znać. Okej, pieniędzy mi dacie samozrejmie. Okej. Jeszcze troszkę czekamy, abyśmy mieli więcej pieniędzy. Na tejto stronie są jeszcze nie było sobie pozrieť. Okej, tento má empty plot. 0! Ty vole, ten má 0. Chudák, tam dáme niečo nejaké. Toto ti dám. Styl YouTuber. Ty kokos. Okej. Že tento má 0 odberateľov. Čakám, jak pôjde mu. Zmyšľu? Oh, jeden odber. Kámo, 2 odbery. Čtyři. Kámo. 5. Ja by som bol šťastný. OK, tak ideme 5. Ideme po toto. Ešte čakáme, ideme sa pozrieť už koľko mám odberateľov. Osem. Kámo, ja by som mu dal jeden druhý. A môžem mu dať? Čo, ja som mu dal všetky videá teraz, hej? Som sebe dal. Mám už 1 000 000. To je Minecraft. Nie, toto je hra. OK, máme 1 000 000. OK, ľudia, ideme hneď rýchlo vydať. Dve milióny odberateľov. Ten má 26. 53, no tak tam idem sa pozrieť, kámo. Počkaj. Ten má 562. Jak? Kámo, už máš 564. 165. Už video. Pozrite. To môžeme natočiť MM2, keď chcete chalani, alebo dievčatá. No, nie je to jedno. Napíšte proste. Ja to urobím. Oooo! 3 milióny.
Neviem. Oh shit. Koľko má? Nehovor, že má viac. Milión, ok. Neprekoná, nemá šancu. To už asi nemá šancu. OK. OK. Na to zase zanúti, akože fakt ide. OK, počkaj. To prvé video malo iba 36 000, to by som mohla asi vymazať, nie? Čo ste? OK. Keď sa vám páčilo videjko, dajte like, odber. A ja sa budem tiež vidieť ďalšie videa. Ja som Bacon, teraz kam môj brat nemá Robuxy. Nemá. Čau.